Dobrý deň, dnes je 22. októbra 2024 a v dnešnom videu sa povenujeme našej kapličke, ktorá je zapísaná ako historická pamiatka a ktorej rekonštrukcia sa momentálne pripravuje a práve preto prebiehla historicko-archeologická architektonická štúdia tejto kapličky, aby sa zistilo o nej čo najviac. Jedna časť výskumu sa venovala aj hľadaniu historických fotiek, kde môžeme vidieť na niektorých z nich, ako kaplička vyzerala. Toto je jeden zo záberov spolu s kaštieľom. Jeden zo záberov ukazuje, že okolo kapličky bol múr. Ten múr nebol samozrejme len okolo kapličky, ale bol po celom obvodne kaštieľa. Neskôr vidíme, že okolo kapličky už nie je múr, už je iba plot, ktorý je tu aj v súčasnosti. Ale čo na prvý pohľad môžeme vidieť, je tvar strechy. Ten je zmenený. Tu si môžete všimnúť, že strecha mala pôvodne takéto malé striežky, vyklenky, ktoré tam už dneska nie sú. A taktiež, že na vrchu kapličky nebol niekedy umiestnený kríž, ako je tomu dnes, ale bola tam hviezda. Poďme si teraz ukázať, čo sa počas výskumu na našej kapličke objavilo, a potom si počkáme na finálnu správu z firmy, ktorá vykonávala túto štúdiu, a tam sa dozvieme všetky detaily. V prvom rade si skúste predstaviť, aká veľká je tá naša kaplička. Dnes častokrát idete okolo nej, môžete si povedať, veď ona nie je až taká veľká, ale je to spôsobené tým, že vlastne, aby ste sa dostali na úroveň dverí, musíte zostúpiť po troch schodoch. V minulosti tomu tak nebolo. Ako môžete vidieť aj na tejto detailnej fotke, kaplička bola na úrovni cesty. Takže ak stojíte tu pri týchto dverách, si uvedomíte, aká tá kaplička je v skutočnosti veľká. To, že je teraz utopená, z nej vytvára opticky oveľa nižšiu stavbu, ako ona v skutočnosti je. Ďalším zaujímavým faktom je, ako som už spomínal, že okolí celého kaštieľa bol kamenný múr, ktorý je teraz už nahradený plotom. A výška toho múriva bola niekde až po túto úroveň, ako môžete vidieť na fotke. Takže to obvodové múrivo bolo niekde v tejto úrovni a takto pokračovalo po celom obvode kaštieľa. Teraz, keby ste pri takomto múriku stáli, ani by sa vám to nezdalo, že ten kaštieľ je nejako ohradený, pretože teraz sme už oveľa vyššie. Tedy to bol taký vysoký múr, cez ktorý sa pravdepodobne ani nedalo vidieť. Aj keď si predstavíme, že teraz som na úrovni zeme, pôvodnej výšky terénu, a ten múr bol do výšky tejto mreže, tak teraz už by som z tejto výšky nevidel dovnútra do kaštieľa. Kdežto teraz je tu taká masa materiálu, že pri tejto úrovni už vidím krásne dovnútra. To je iba taká pikoška, ale dôležitejšia informácia ako toto je to, čo ukázal výskum. To môžeme vidieť tu a tento detail nám hovorí, že kaplička a táto časť nie sú zviazané. To znamená, že táto práva časť kapličky bola pristávaná. Napriek tomu, že máme veľa historických fotiek, pôvodne sa môžeme domnievať, že táto časť tu nikdy nebola.
A dokazuje to aj výskum, síce nevidíme to tu na zvonku, ale bolo tu urobené v interiéri. Vlastne v tejto tu výške to bolo to obvodové murivo, ktoré oni neskôr použili na to, aby vytvorili túto prístavbu. Výskum prebiehal nasledovne, že v rôznych bodoch sa robili takéto výrezy, na základe ktorých sa malo niečo ukázať. Napríklad toto ukázalo, že kaplička je postavaná z kameňa. V tejto časti, kde je teraz takýto výklenok, sa ukázali celkom zaujímavé fakty. Jeden z nich je, že sa tu ukázala mreža. Tu môžete vidieť previazanie vertikálnej a horizontálnej mreže. Takže toto, čo je teraz výklenok, bolo v minulosti okno. A nie hociaké, pretože teraz tento výklenok je takýto veľký, ale tak ako som povedal, že kaplička bola z kameňa, tak tu nám môžeme vidieť, že tu sú tehly. To znamená, že toto bolo už len prirábané a kamenivo začína až tu na. Takže keď sa vrátime späť, tak môžeme povedať, že to okno bolo oveľa väčšie, ako je terajší samotný výklenok. V tejto publikácii z roku 2017 o technických pamiatkách na Slovinkách, Krompachoch a v Kľuknave je na strane 74 celkom pekná galéria fotiek, ktorá ukazuje kaštieľ v rokoch okolo roku 1957, 60 a tak. A tu na jednom zo záberov môžeme vidieť aj zadnú stranu kapličky, tak ako ju vidíme teraz na tomto videu. A tu za stromami môžeme vidieť, že v tom roku 1956 to už bolo v podobnom stave, ako je to dnes, okrem tej striežky, ktorá mala iný tvar, o ktorom sme si hovorili. A zároveň tu môžeme vidieť aj to obvodové murivo, ktoré viedlo okolo celého kaštieľa. A to vidíme aj na tejto fotografii. Toto je tiež veľmi pekný záber, kde môžeme vidieť, ako niekedy kaplička a vstup do kaštieľa boli na inej úrovni, ako je tomu dnes. Dnes je kaplička o 3 schody menšia, aspoň vizuálne, keďže úroveň terénu bola navýšená. Takže aby som to zhrnul, tu si predstavte, že tu všade bol obvodový múr, dokonca aj táto časť bola obvodovým múrom. Neskôr tú prednú časť obvodového múru využili a dostávali, dá sa povedať, túto časť kapličky. Nie je o tom žiaden záznam, žiadna fotka, žiaden obraz, ktorý by hovoril alebo ktorý by nám ukázal, že v skutočnosti naozaj pôvodná kaplička túto časť vôbec nemala, že bola v podstate štvorcového pôdorysu, ale výskum zatiaľ naznačuje presne to, čo som povedal, že predná časť, to znamená táto stena, ktorú tu už nevidíme, ale táto predná stena bola súčasťou múru, ktorý pokračoval ďalej. Toto a ten celý zvyšok bol len dostávaný. A na záver by som vám chcel pripomenúť, že je stále možnosť si kúpiť tento krásny stolový kalendár na rok 2025, kde na každý jeden týždeň nájdete jednu peknú historickú fotku z Krompach, aj s popismi, aj s vyznačením zaujímavých datumov, ktoré sa týkajú buď histórie Krompach, alebo Krompašanov, ktorí v Krompachoch buď sa narodili, zomreli, alebo v Krompachoch pôsobili. Kúpou tohto kalendára samozrejme podporujete takúto činnosť, vyhľadávanie starých fotiek,
tvorbu takýchto videí o histórii Krompa, aby sme sa všetci spolu niečo o našom meste naučili.